Hello, hello, chlapče, devčatá, dneska bude super špeci replay, pretože už ste si možno všimli, možno niektorí z vás to poznajú. Ja to zväčším. Musím hneď z úvodu povedať, že kokos, ja som musel premazať normálne modstation, aby mi ten replay išiel pustiť vôbec. Je to úplne šialené. Pokiaľ si teraz všimnete, nachádzame sa v operácii na raj. Pokiaľ sa nemýlim. Je to operácia. A prečo vám to ukazujem a prečo vám ukazujem operáciu? Je jedna základná vec. Kto náhodou z vás to nepozná? Čo treba robiť, to vám to si budete môcť čimnúť. Pointa je ale v tom, čo tu napáchal Kimot a doslova dá, je to brutálny návod na to, ako si zarobiť nie len kredity, ale XP, free XP a hlavne komanderské XP, čož na konci uvidíte tú tabulku, ktorá je absolútne neskutočná. A samozrejme do toho pre istotu prémiový Weimar, ktorý proste in the action, vidíš čo ten Weimar proste dokáže robiť. Osem sekúnd reloadu. No. Skoro dožral ešte aj toho Wyominga. Ja to možno trošku zrýchlim, pretože predsa len tá operácia býva trochu dlhšia. Tak si pozrieme, akým spôsobom to tu Kimot vyvraždil. Pretože tá operáčka sa stále opakuje rovnako. Neviem, či sa mení umiestnenie. Hodíte, Kimot sa vybral dopredu ako boh pomsty. V operácii sa ráta všetky možné úspechy, ktoré dokážete v operácii dosiahnuť. A Weimar, aj keď teda na sedmičke, nemá to heal, že človek by si možno zobral možno 9 de Julio. Vzhľadom na to, že Julio má aspoň heal na tej sedmičke, že je veľká pomoc ako križniku. Prípadne viem, že ľudia to veľmi radi hrajú s Flintom, Atlantou a podobne, minimálne od nás Bomber. Alebo Kruťas. To sú proste ako špecialisti úplní. Ale tento Weimar, jak došiel do hry s tými šialene dobrými delami, je to taká asi hodne. Veľká saranda. Pozri sa. To je proste jedno po druhom. Do toho, Lutens. A ideš. No. Už to mám 140 zásahov. Weimar znížený reload pre istotu. Kokos, toto je proste... Do toho boost, aby ti nikto proste neukradol. Tie lodičky, to je brutál. Kámo, toto je proste čistá farba. Je to zábava a je to fakt také, že keď ti chýbajú kredity, keď ti chýba proste niečo, čo na randome by si musel dosahovať neuveriteľné čísla, tak toto je proste jeden fakt z tých spôsobov v tej hre, kde sa to bez problémov proste dá šupnúť. Vidíš to, jak brutálne skúsenie zasa vďaka odolnému ho to proste dohyluje vďaka Lutensovi, pretože to tam samozrejme našlo. Odhalilo lode, do toho torpeda, nemusíš je riešiť, nemusíš sa starať. Čistý Terminátor. To je hodne, by som povedal, podarené. Do toho Hydro. Aby ti ľúto nebolo. Kokos, normálne mi je tých botov ľúto, čo s nimi ten Kimot robí, pozri sa. Ja som to zice zrýchlil len o jednu, ale ten Kimot tam je jak Terminátor. To je strašné toto. Hore je lietadlovčička. Teraz treba na konci už len dočistiť týchto enemákov a that's all.
samozrejme, je to hodne zábavné. Prirodzený výber. 200 doma. 10 kg zatiaľ. je to celkom zlaté a milé. APčka s brutálnym prierazom. To si aspoň reálne môžete poskúšať. Toto je v podstate lepšia forma ako hranie proti botom na kopke. Pretože v tomto mode práve si hodne poskúšate tú lodičku, čo všetko dokáže. Chudák Indianapolis. To je proste... Pozri sa. Toto je proste... Kokos. Toto je hrozné inak. Toto je fakt hrozné. Na čumák Weimarom 6000 do Colorado, nech sa ti páči. No. Dobre. Jako, keby si niekto nestihol všimnúť, čo sa udialo v tej hre, tak ja mu tu samozrejme na konci venujem jeden strašne, strašne krásny screenshot. Kimoto Weimar, vrátanie toho zarátaného Colorado a všetkého okolo, skončil na 486 000 damage'u. Dobre, bolo to v operácii. 16 kg, všetky možné úspechy a mám tuším týmto smerom, je áno, 16. Tak to nejak to vyzeralo v tom konečnom vyjadrení, že akože to tam vybuchal kompletne. Pointa ale je v tom, že nie len, že zarobil 1 800 000, ale Base Expo je 49,5 a hlavne Free Expo je 40 970. A toto celé, není bohužiaľ, nehodil mi tú poslednú tabuľku, ale na veliteľa táto hra spravila, to znamená veliteľský expo spravila cez 100 000 za obyčajnú jednu hru, to je v jednej hre. Tá celá hra trvá dokopy do 10 minút, pokiaľ je to rýchle, máte to vybuchané. To, čo sa dá zarobiť v operáciách, absolútne najlepšia možná farma na XP, kredity, skúsenosti, frička. Dokonca preexpovanie možno lodí, pretože tam fakt sa veľmi ľahko strieľajú tí boti. Keďže idú rovnako sa to spamuje na tú mapu. Neviem, či tuším raz do zľava, raz sprava. Mám taký tam, neviem. Nerovám to tak často, ale predtým tak bývalo, že raz sú sprava zľava, ale pointa je, že to si vždy zapamätáte. Z ktorej strany pôjdu, tam absolútne nie je problém. Proste úplná topka na vyfarmovanie všetkého, čo potrebujete do tej hry dostať. Takže neskutočný návod, samozrejme je to ovlajkované, je to ukamuflážované, ale tu sa vám aspoň nestane tá situácia, kedy si napalíte neskutočne drahé kamufláže typu Jarný nebe a podobne, dojdete do randomu a chytíte tam fakt veľmi veľmi zlý tým a sami v tej hre nič neurobíte, pretože keď sa na vás vrhne 5-6 nemáko a budete voči ním sami, tak bohužiaľ, to neustojí žiadna loď v tejto hre, akokoľvek by ste boli dobrí, takže to je hold smola. Toto je fakt dobrý návod, operácie sú vždy otvorené, dajú sa vždy hrať, vždy to púšťa nejakú. Takže treba to vyskúšať, treba to fakt skúsiť, toto je proste topovica. Zárobky, kredity, XP, úplne šialené. Díky moc Kimotovi, že nám poslal replay. A popiči výkon, takzvané GG. A trošku netradičný replay, nie? Však aj také treba dávať. Tak díky moc za sledovanie a hajde operáciovať sa. Tam plávať loďami. Pa, pa.